No veď už sa trošku povrť, už sa tu trošku povykrúcaj, Balážiková, ja z teba odpadávam, ja z teba odpadávam. No teda, Balážiková, vy vyzeráte fantasticky. Ja to aj cítim, šéfe. To verím, vy vyhráte. No dúfam, ja sa budem snažiť. No, Skajka, ty to musíš vyhrať. Hej? No, a porozprávaj aspoň dačo, že aký tam máte program, alebo čo, vieš, keby sa ma doma pýtali, no, aby som im vedel povedať, hej. No, dnes máme prezentáciu a registráciu účastníkov a večer je bazénová party, taká zoznamovacia, tam budú aj celebrity, na to sa hrozne teším. No a zajtra je fotografovanie a nácvik. No a potom večer, večer a súťaž. No ja mám z toho strašnú trému. Skáka. Ja už keď sa teraz na teba ako pozerám, tak ty už ani tú ryť nemáš takú tučnú. Tak držíme ti palce na Miss Award Show Topolčany. To je piraňa, to je piraňa. Ona vyhrá. Vyhrá. Musí.